Čo to robíte? Celé roky ste tu mali mrazničku s telom Lucie Zemkovej. Blázniťte. Sami ste ju nafotili, keď ste predávali bicykel. Dali ste to na internet. Môj syn o ničom nevedel. O čom nevedel? O Zemkovej. Čo s ňou? Že som ju zabila. Vieme, že ste volali svojmu synovi hneď ako ste sa dozvedeli, že kvôli výpadku prúdu sa telo v mrazničke roztopí. Albert zabezpečil odvoz. Je iba otázka času, kedy sa dozvieme, či mu patrí semeno v Lucínom tele. Je to môj syn. Každú chvíľu tu budú výsledky. Potom sa už vaše priznanie nebude považovať za spoluprácu. Dúfala som, že ma raz doopatruje. Keby ste videli, ako pekne sa stará o tých starčekov. To mám udať svoje jediné dieťa. Aj tak predtým neutečiete. Bez Alberta môj život nemá zmysel. Beriem všetko na seba. Ja som ju zabila a dala do mrazáku. Preto som sa starala o tie deti. Mala som výčitku. Tak ešte raz. Lucia bola znásilnená. Albert bol vždy taký poslušný. Najlepšie dieťa na svete. To všetko tá zmia. Pretrčala sa polonáha na záhrade. Schválne si dávala dolu pod prsenku, len aby ju bolo vidno. To ona ho zviedla.